Thajský box alebo Muay Thai je jeden z najtvrdších kontaktných bojových športov. Používajú sa techniky nôh, rúk, lakťov a kolien. Jeho korene siahajú až do samotného Thajska. Má svoju tradíciu, históriu a je uznávaný na celom svete. Tento druh bojového športu je cez 1000 rokov starý. Svojich fanúšikov a bojovníkov, profesionálov si našiel i na Slovensku. OK, tu čo ste na tých ruškách, zoberieme si činky, OK, 1 kilovky, Jožo si zoberie 2 kilovky a ideme 500 priamých v jednom kuse. 500 priamých, OK? Thajský box vznikol zhruba v 10. storočí a ten začiatok bol dosť taký, by som povedal, ťažký. Samotný thajský box nie je športom ako takým, je to iba súčasťou bojového systému, ktorý vznikal od zhruba 6. storočia a tá samotná vetva, ktorá sa sústredí na boj muža proti mužovi, tá sa začala očleňovať tak okolo 11. 12. storočia. Thajskému boxu sa venujem 6,5 roka, kde som sa k tomu vlastne dostal prvýkrát v Žiline. Na základnej vojenskej službe. Som to mal ako kurz sebeobrany 2 týždne. Celkom ma to tam chytilo. Potom vlastne som prišiel domov do Bystrice, kde mi to trénoval kamarát. A viac menej ma zlanáril on, že či by som nechcel chodiť s ním na tréning. Tak som povedal, že aj hej, tak som išiel a drží ma to až doteraz. Thajskému boxu sa venujem 5 rokov. Začal som s kickboxom, ktorý som robil 2 roky. Potom som presedal na tento šport. Keď som prišiel prvýkrát na tréning do Bystrice, tak som vlastne zistil, že je to úplne odlišný šport od toho kickboxu, pretože sa tam využívajú ešte dodatočné techniky, ktoré mne si myslím dosť vyhovujú, takže sa mi tento šport dosť zapáčil. Tí chlapci, ktorí už berú ten šport seriózne, oni tým športom žijú a potom sa to už stáva vlastne takým životným štýlom, nie len tréningom. Ten samotný tréner už s tými chlapcami, ktorí sa naozaj rozhodli pokračovať v tej kariére a chcú si vybudovať určitú kariéru ako bojovníci, tak už ten samotný tréning a príprava na ten tréning, takisto aj tie veci okolo toho musí všetko tomu proste ustúpiť. Ten chalan, keď naozaj chce byť dobrý, musí sa venovať tomu športu od rána do večera. Pravda, že má voľné dni ako sobota, nedeľa, ale aj keď sú zápasy, tak niekedy aj cez ten víkend musí poriadne makať a trénovať. Ty stále to môžeš nachrľať toto pum, hej, ale ti to nebude vychádzať, lebo jednoducho on sa tam bude kontrami chytať v kuse, hej. Keď chceš tú prednú ruku, ako ja hovorím, daj sa na špičky, pracujem okolo, okej, pam, okej. Prvé tréningy boli ťažšie, väčšinou sa tam učila technika, kým som si zvykol na kondičku. To bolo